3. Dobrý deň, dnes už vám reprezentujem náš projekt, ktorý je vytvorený na monitorovanie a analýzu kvality vnútorného prostredia miestnosti. Základná myšlienka pomôcť ľuďom pochopiť, nakoľko sa cítia pohodlne v práci, škole alebo doma, meraním kľúčových parametrov. Teplota, vlhkosť vzduchu, kvalita vzduchu. Sensor automaticky zbiera tieto údaje a analyzuje ich. Máme už v tejto zariadení 3 module. Prvý, ktorý analyzuje čas, ktorým sa zbieraється to. Druhý, ktorý analyzuje samú teplotu a vlhkosť a kvalitu vzduchu. A tretí, ktorý už ukazuje nám to cez same svetlo zelené, lebo žlté, lebo červené. Tu si môžeme sa dávať pozor. Spúšťame toto server. Prechodím. Server sa spustil. Môžem prejsť na admin panel cez jeho heslo. Tu už máme, môžem sa pozrieť, ktoré tu máme v admin panele, minimálne a maximálne hodnoty, ktoré už je nastavené, že minimálna hodnota musí byť 40, pretože ešte zabudli sme zapnúť toto všetko. Trošku si tam počkáme. No, môžem sa pozrieť. Teraz už je komfortné, pretože je nastavené na 20. Už keď si to dávam na 40 a tak na 50 navyše, môžem sa pozrieť. Warning. No, zmenila sa nám tu LED svetlo na červené, pretože minimálna temperatúra už nie je tá, ktorá musí tu byť. Máme tu 26 a tu je 40. Odhlásim sa a to isté si môžem pozrieť aj na usere. Máme tu 40 a 50 uncomfortable. A to už viac, čo je v našom zariadení.